Dobrý deň. Vítam vás u hodiny Hodinové vedecko. Úvod do hodinového vedecka. Naši výskumníci, vítam vás tu na dnešnom, neviem, čo to nazvať, vedeckej konferencii, alebo kde budeme skúmať zmysel života a čo lieku. A uvidíme ešte, robil niekto z vás už nejaké pokusy doma? Veľké decko. Ja áno. Ja, no, dobre. Je vás to veľa? Ja vám na úvod dám také jedno video, čo som našiel na internete, že ako jedno dievča robilo pokusy doma a ako to dopadlo, má to minútku, tak skúste pozerať. Pustenie motivačného videa. Tak skúste. I'm going to light this dollar on fire, but still keep it intact. So what you do, actually don't try this at home unless you know what you're doing. So, first thing I'm going to do is I'm going to dip the dollar into the alcohol. Yes, the dollar is completely wet. I'm going to light a flame. Neviem, čo sa stane. There we go. And holy crap. What'd I do? Holy crap, holy crap, holy crap. Gee. Yeah, I don't even know what I'm doing here. Mala by to zakryť. Idete na to video. Mama tu hovorila, že to má najprv zakryť. Prirodzene vzniká diskusia k úvodnému videu a o bezpečnosti pri pokusoch. No, a vieš, prečo to malo zakryť? Je to veľmi edukatívne video každopádne. Lebo aby to nedostalo kyslík, proste, že by to umrelo bez Ako my umrieme? Lebo oheň nemôže horieť bez kyslíka. Ja by som chcel upozorniť na jednu vec, neviem, či ste si všimli na úvod toho videa, bolo, že don't try this at home unless you know what you are doing. V preklade akože... Ale ona nevedela, čo robí. Ja preložím pre tých, čo to nerozumejú, že neskúšajte toto doma, že pokiaľ neviete, čo robíte. Problém je, že ona tiež tak ako úplne netušila, že do čoho sa púšťa, alebo aké to má rizika. My sme si preto dneska zvolili taký trošku bezpečnejší pokus. Ja viem, že všetci sa veľmi radi hráte s ohňom a so zápalkami, alebo tak. S elektrinou. Aj s elektrínou. Akože keď to... Tak môžeme vyskúšať také nejaké ťažšie pokusy. Ale každopádne chceme, aby to bolo bezpečné, takže ja dúfam, že to najnebezpečnejšie, čo sa dneska môže stať, je, že trošku rozlejete mlieko. Deti sa rozdelili do skupín. 2 skupiny sú spojené a majú prezentáciu jedného vedca. Sa snažíme zistiť nejaké zaujímavé veci o našom Slovensku, keďže je tu naozaj toho veľmi veľa. Ja pracujem najradšej a najčastejšie som v lese. Tuto možno aj podľa fotky je trocha vidieť, že úplne najradšej mám takú tú slovenskú divočinu, také miesta, ktoré sa dajú nazvať aj pralesmi. A posledné roky práve aj v takýchto pralesoch sa snažím troška ako tak študovať huby a nachádzať nejaké nové poznatky, nové objavy o týchto hubách, keďže som zistil, a už od mala som to tak vnímal, že tie huby nám v tej krajine ukazujú vždycky na niečo, čo sa tam stalo, alebo čo sa tam deje. Čiže jednoducho vedia nám, ako sa vraví odborne, indikovať nejaké zmeny, ktoré tam nastali alebo nastávajú. Tak. A na záver možno len aj takúto raritku, ktorú tu máme už tiež na Slovensku. Je to huba, ktorá sa k nám... Je jedovatá? Prosím? Či je jedovatá? Táto? Takto, neviem, či sa pýtaš na tú, o ktorej sme rozprávali, alebo o tejto. O tejto, čo je na obrazovke. O tejto. Tak o tejto neviem, či je jedovatá. Neviem, či... Ja ju poznám, ju máme v knihe tu na blízko. To je... No, môže byť. Ale že poznám ten obrazok. No, a tak môže byť aj, máme ja nejaké obrázky v niektorých atlasoch, takže môže sa stať, že máš môj atlas doma. Ale pri tejto nevieme, či je nejakým spôsobom jedlá alebo jedovatá, pretože strašne smrdí. Predstavenie ďalšieho vedeckého hostia. Na základnej škole moje prvé vedecké kroky boli skôr také pasívne, akože rodičia videli, že ma zaujímajú prírodné vedy, tak som dostal nejaké knižky, ktoré sa týkali, dajme tomu, chémie, biológie, tak som si v nich listoval, ale ešte asi experimenty som príliš nerobil.
asi taký prvý experiment, ktorý sme robili s otcom, bolo, že sme skúšali kryštalizovať soľ najprv iba kuchynskú. To si tiež môžete určite vyskúšať, lebo pri tom dom nezapálite a dá sa vlastne z nasýteného roztoku soli vypestovať pomerne pekné a veľké také kockovité kryštály soli. Ale dá sa predtým práve vyskúšajú najprv na bunkách, potom na malých živočíchoch, ako sú myšičky, potom napríklad na prasatách alebo nakoniec aj na opiciach. Až keď u všetkých to vlastne ten experiment vychádza tak, že tomu zvieratku nie je ubližené a nebude mu dokonca v prípade tých liekov mu to aj pomáha, tak až potom môžeme prejsť na to, aby sme to vyskúšali na ľuďoch. Čo ešte nie vždycky znamená, že to aj u ľudí bude úplne bezpečné. Preto sa to musí najprv vyskúšať na menšom počte a nemôžeme to hneď začať predávať v lekárni. Vysvetlenie dnešného vedeckého bádania. Budeme teraz bádať, budeme vedci a budeme sledovať, budeme pozorovať, ako sa tie guličky správajú v tom mlieku. To je naša úloha. Možno zistíme, že tí, čo máme guličky, že sa niečo robí rovnako, že proste rovnaké správanie majú naše guličky, či už sú v Kubíne, alebo sú v Bratislave, alebo kdekoľvek. Uvidíme. Čiže ja by som vám navrhla, skúste si dať do misky mliečko a skúste pozorovať tie guľky. Ja by som vám nechala možno takých 5 minút, aby ste vyhodili možno jednu guličku, dve. Skúste na niečo prísť, na nejaké pravidlo, ktoré tam proste asi funguje. A keď niekto bude mať nejaké pravidlo, tak sem s ním. Priebeh bádania v jednej zo skupín. Skúste teraz, ak máte guličky, skúste vytvoriť húsenicu. Či dokážete vytvoriť húsenicu z guličiek. Znamená, keď si ich tam dám, či vytvorím húsenicu, či sa mi prišľahnú. Ja som si robil pyramídy, mňa to viac bavilo. A či dokážem tú húsenicu, keď sa mu spojí. Moje guličky ma nejako nepočúvajú, druhí ma počúvali. Že krásne išli. A či dokážem, ak si ich treba zamiešam, a či dokážem urobiť to, že si ich dokážem ťahať. No, dnes, No dokážeš. dnes to nejde. Ale No áno, máš pri veľké množstvo. Zober si iba jednu a vtedy ti to pôjde. ale ja som ťahala všetko. Aha, No vidíš, teraz ti to ide. no. Lebo lyžica má tú istú vlastnosť. Presne všetko má tú vlastnosť, o ktorej sa momentálne chceme rozprávať. Lebo to není vlastnosť tých guličiek, ale vlastnosť toho mlieka. A, dobre. A skúste ich odtiahnuť. Či ich odtiahnete, dokážete odtiahnuť. V pohode. Teraz, ak ich mám, tu mám ich treba momentálne sedieť. Potrebuješ dve lyžičky na to väčšinou, aby to bolo jednoduchšie. Vôbec, to je zaujímavé. Ja, No ja už mám trojuholník, no. už máš? A normálny, alebo vyplnený? Vyplnený. A dá sa ti taký, že nevyplnený? Tak to skúsim, no. Bádanie v inej skupine a tvorenie záverov z bádania. Ty si povedala, že sa dajú do tesnej blízkosti. Anastázia, to by si mohla napísať. Ale moje, ja keď ich dám od seba, tak sa zase spoja. Aj tie. Aha. Napíš to, čo Zojka teraz dala, že keď sa vlastne dve guľky dostanú do tesnej blízkosti, tak sa spoja. Počúvajte ma, čo myslíte, vedkyne, a prečo sa to tak deje? Vždy, keď som proste nechal mlieko s guličkami, lebo som ráno sa nestihol naraňajkovať, to skončilo z toho taká kaša, jakoby. Takže podľa mňa to tak nasiakuje tým mliekom, že potom sa to aj rozpustí. Dala si tam, Anastázia, do tej tesnej blízkosti? Pamätaj na to, že to, čo ty píšeš, to odovzdáme druhej skupine. Oni si to zoberú, lebo my tiež dostaneme takýto manuál. Budeme to čítať ako vedkyne a budeme robiť pokusy ďalšie, pretože vlastne oni prídu určite na nejaké nové veci. Iné veci. Zatiaľ všetko, že mlieko nalejeme do misky, nasypeme do neho 28 guľky, spoja sa, vytvoria jeden celok. Keď sa dve guľky dostanú do tesnej blízkosti, spoja sa, z viacerých guličiek môžu vznikať obrázky. Rôzne, super, paráda. Že v mlieku, ku nejako to mlieko robí to, že sa spoja, lebo keď ich dám niekde na zemi, mimo mlieka, tak oni sa nepriťahujú. Takže keď sú niekde na suchu, tak vlastne tie guličky akože
Nemajú takú tú telekinetickú schopnosť, že sa presunú samé. Ak jedna gulička nie je blízko druhej, pritiahne sa do kraja misie. Že vlastne ako keby sa, ako keby sa vlastne vždy niekam pritiahol. Bádanie v ďalšej skupine a spisovanie záverov bádania. Ešte, Miško, ty máš niečo k tomu? Že máš nejaké pozorovanie ty? Ja som skúšal, ale nič. A čo si skúšal? Ja som skúšal, že som rozdrtil tú guličku a ten prach a dal som ho do mlieka a že ja som tam dal jednou špajlou, som do toho ako keby, špajlou som do toho vošiel a ono sa to rozpilo ako keby, ale na druhý pokus to už nefungovalo. Keď sa ti dá, tak skús aj ten dopísať tam ešte teraz, než že rozdrviť číslo 2, rozdrviť na prášok, nasypať a rozohnať tou špajdlou ten prášok. A tebe, Miško, bolo tak, že pri prvom raze sa to rozohnalo ten prášok a pri druhom nie? OK. A že u nás teda je to také, že nie sme si istí, že čo to spraví, keď to bude ako prášok. Dve skupiny sa spájajú a navzájom si prezentujú závery svojich bádaní. Dynamické spojenie guľôčok. My sme vlastne pozorovali to, že najprv sme začali tým, že jak vlastne dopadnú asi po niekoľkých minútach guľôčky, keď sú vlastne spojené s nejakou tekutinou. My sme to skúšali v mlieku, ale aj vo vode. No a vlastne sme pozorovali, že či sa spoja. A nakoniec sme zistili, že naozaj sa spoja, lebo oni nepôsobia magnetickú silu, jak ste už hovorili vy, lebo ste mali podobné. Ale je to tak, že vlastne oni sú také lepkavé a preto sa tak spoja. Ale potom sme ešte skúsili, že čo sa stane, keď medzi to dáme napríklad, ceruzu. Zistili sme, že sa stane to, že ak je to pri kraji, tak sa to vlastne drží kraja. Ale že sa to až tak neoddelí, ale niekedy sa môže stať, že sa to oddelí. A potom sme to skúsili v strede a stalo sa to isté, lenže sa to nelepilo na steny. A keď je to asi tak 0,5 centimetra od seba, tak sa to ešte stihne prilepiť, ale keď už je to ďalej, tak už nie. Deti sa vracajú do pôvodných skupín a testujú závery druhej skupiny. Dobre, tak poďte vyskúšať to, čo oni vám vraveli. Takže čo, nalejete mlieko do misky, to je jasné, hádžeme po jednej guličke a pozorujeme, čo sa deje. A čo pozorovali? Oni hádzali po jednej a my sme dali, že všetko naraz. A oni pozorovali, že sa správajú ako magnety. Nalepujú sa na steny a na seba, no. Takže ja už začínam, dobre? No jasné. Mne došlo mlieko, takže... Si ho vypil, čo? V skupine vzniká diskusia o kritických momentoch testovania pri experimentoch a ako overovať experimenty čo najpresnejšie. Pri experimente vždy dávame presné pokyny. Presne. A musíme opísať aj presné podmienky a ako sa mal ten experiment robiť. Nesmieme vynechať nič, pretože potom sa môže stať presne to, že urobíme vlastne trojuholník, ale vlastne do toho nemusíme dávať mlieko. Len ja asi viem, čo je ten problém, lebo ty to robíš lyžičkou a tá je veľká a tá ako keby, jak to povedať, táto... To k sebe priťahuje, aj keď to mám oddialené. No len, že proste ona robí ako keby v úvozovkách ten prúd a to tam tak, ja neviem, že proste, keď si to robil špajlou, čo ja viem, jak my... A bolo tam konkrétne, že 5 guľôčok a nie, že... 10, alebo koľko ich máš ty? Bolo tam konkrétne, že 5 guľôčok. Toto sa inak stáva aj vo veľkej vede a tomuto sa hovorí problém s reprodukovateľnosťou, keď tá skupina nedodrží presne ten protokol, ten návod,
tak potom dostane iné výsledky. Takže vy to s tým magnetom si mali jak my, že v podstate k sebe idú a potom to druhé bolo, že idú ku krajom, že sa ako keby, ja neviem, jak to povedať, ale v úvodzovkách na kraj a teda mali ste tam, že aj vo vode a všimol som si, že napríklad ja tu mám vodu a ja som to dal do vody a trvalo to o mnoho dlhšie, teda nakoniec išli ku kraju, ale trvalo to dlhšie než vo mlieku. Oni mali ešte jednu vec a to bolo, že či sa to potom správa ako magnet, že keď to otočia. Áno, že sa to nespráva ste mali, nie? Ako magnet, keď sa to... Že sa to nespráva, no. To tiež som vyskúšal a máte to teda správne, že teda súhlasíme s vašou hypotézou, že neodpudzujú sa. Reflexia v prvej skupine. Oproti minulým hodinám, čo som spolupracoval s ľuďmi, tak toto bolo troška viac si zaostale, že som bolo až také rýchle a... Tak málo dynamické ti to prišlo. Áno. Áno, akože podľa mňa niektoré témy boli, že akože lepšie ako toto. Že či aj vaša práca je taká zdĺhavá, taká výskumná a vedecká. Vie to byť veľmi zdĺhavé, hlavne keď si chceme byť naozaj istí, že to, čo pozorujeme, tak musíme tie experimenty opakovať znovu a znovu a hlavne musíme ich vždy znovu začať od začiatku. Čiže si predstavte, že by sme museli tú misku znovu umyť, naliať tam úplne nové mlieko, použiť úplne nové guličky a zistiť, či to je naozaj ono. A potom prichádza veľké množstvo tzv. Kontrolných experimentov, kde by sme napríklad skúšali niečo z toho, už robili, že či to musí byť mlieko, či má byť polotučné, či má byť plnotučné, či je jedno, aké sú tie guličky, či sú od firmy XY alebo od inej. A potom by sme sa samozrejme snažili predovšetkým prísť na to, že dobre, tak pozorujeme toto, ale prečo to tak je? A začali by sme vnášať nové veci do toho systému, skúšali by sme to zariadiť tak, aby sa tie guličky správali inak, napríklad aby sa nepriťahovali alebo aby sa odpudzovali a podľa toho, pri ktorých zásahoch do toho systému by nám vychádzali rôzne výsledky, by sme sa potom snažili vlastne zistiť, že na akom princípe to priťahovanie funguje. Dobre, a teda skúsme všetci teraz, akože sme robili tento pokus, tak aké vlastnosti podľa vás má mať vedec? A potom nám Peťo povie, že či tie vlastnosti má. Že či je dobrý vedec. Teraz ideme mi hovoriť, aké podľa vás, lebo vy ste dneska boli trochu vedci, že keď ste to tak prežili, že asi aké vlastnosti by mal mať vedec? Trpezlivosť. Dobre. Budem to zapisovať a potom skontrolujeme, či to má Peťo. Alebo Peťo, hneď povedz. Si trpezlivý? Ako kedy. Určite by som mohol byť aj trpezlivejší. Človek niekedy chce mať výsledky hneď a nejde to. A keď si robil nejaký pokus, aká bola najdlhšia doba, čo si čakal, že či to vyjde? No, boli to roky? Ako jeden pokus, takýto, ako sme si robili napríklad dneska, je pomerne, dajme tomu, dobrý časový odhad, že to trvá rámcovo hodiny. Ale ako získať ten výsledok, napríklad zistiť, prečo sa tie guličky priťahujú, tak to môže byť aj roky. A áno, niektoré experimenty, ktoré som robil, tak trvali napríklad, projekty, ktoré som robil, trvali napríklad 3 roky. Čiže ty chceš povedať, že aby sme prišli na to, že prečo sa tie guličky priťahujú, to môže trvať aj roky, že vlastne deti na to prídu, až keď budú napríklad na gymnáziu? Tak to záleží na tom, že aké budú mať vedenie, pretože myslím si, že tento konkrétny problém už asi niekto odhalil. Ale keby sa na to snažili prísť úplne sami, tak je to možné. No. Musia si, to je napríklad tiež vec, ktorá je súčasťou vedeckej práce, že by si asi hľadali literatúru, či už niekto niečo také robil, alebo niečo podobné, ako by na to mohli ísť, aby zistili, čo je tá príčina. Reflexia v ďalšej skupine. Ako sa vám spolupracovalo s ostatnými členmi tohto tímu? Tak skúste teraz každý za seba povedať, že ako sa vám spolupracovalo. Tak, Miško. Mne super. Hej, a čím to bolo, že sa ti super spolupracovalo? Že každý sme mali nápad a mohli sme, ako jeden niečo povedal, ďalší to overil, že sme spolupracovali. A keby ste mali, že sa vrátite v čase a máte možnosť niečo urobiť inakšie, a inými slovami, že niečo urobiť lepšie, tak čo by ste zmenili, keby sme mali túto istú hodinu a o 2 hodiny skôr? No Tomáš zdvihol ruku veľmi rýchlo, tak potom. Nevypil by som mlieko hneď na začiatku hodiny. Dobre, čiže by si neminul hneď na začiatku hodiny
materiál pracovný. Asi si niečo dopredu naštudoval, že napríklad zloženie tých guličiek alebo také niečo. A potom nejako som ďalej zistil niečo. Aha, čiže ty by si chalani viacej hovorili o tom materiálnej príprave a ty hovoríš, že by si sa pripravil ako keby mentálne na to, že ideš niečo robiť a že aby si vedel možno o ich vlastnostiach. Záverečné spoločné stretnutie a poďakovanie hosťom. OK, a ja by som ešte chcel poďakovať všetkým vedcom, ktorí sa zúčastnili ako dnešnej vedy a teda dúfam, že sa nenudili a že si aspoň užili trošku takejto detskej vedy akože s nami. To je super, ďakujeme za pozvanie.